Vítajte. Tento okamih je len pre vás. Čas, kedy sa svet na chvíľu zastaví a vy sa môžete zhlboka nadýchnuť. Čas, kedy sa dotknete svojej skutočnej sily. Posaďte sa alebo si ľahnite do polohy, ktorá je pre vás najpohodlnejšia. Zatvorte oči a nechajte svoj dých spomaliť. S každým nádychom prijímate pokoj. S každým výdychom odchádza napätie. Aby ste sa dostali ešte hlbšie do seba, začínam počítať od 5 dole. S každým číslom pocítite, ako sa vaše telo a myseľ uvoľňujú čoraz viac. 5. Všetko napätie odchádza z vašich ramien a krku. 4. Svaly na chrbte sa uvoľňujú. Cítite ľahkosť. 3. Vaše nohy a ruky sú ťažké a uvoľnené. 2. Vaša myseľ je pokojná a sústredená len na môj hlas. 1. Ste teraz v stave hlbokého pokoja. Predstavte si, že sedíte na brehu pokojného, tichého jazera. Hlboko v srdci lesa. Voda je hladká ako zrkadlo. Odráža modrú oblohu a jemné oblaky. Nad vami svieti slnko a jeho teplé lúče vás nežne zohrievajú. Vietor sa hrá s listami stromov a vy cítite vôňu ihličia a čistej zeme. V diaľke vidíte veľkú, tmavú skalu. Viete, že táto skala predstavuje všetku ťarchu, ktorú teraz nesiete. Finančné obavy, neistotu a strach z budúcnosti. Pomaly sa k nej postavíte a kráčate. Chytíte ju do rúk. Je ťažká, ale viete, že ju nemusíte niesť večne. S hlbokým nádychom ju odkotúľate do jazera. Sledujete, ako sa ponára, ako mizne pod hladinou. S každou bublinkou, ktorá stúpa k povrchu. Cítite, ako odchádza aj vaša ťarcha. Vaše ramená sa uvoľňujú. Dých je ľahší. Ste slobodní. Sadáte si späť na breh. Vaše telo je teraz ako prázdna nádoba, pripravená prijať niečo nové. S každým nádychom dýchujete dôveru, silu a jasnú víziu svojej budúcnosti. S každým výdychom odchádzajú posledné zvyšky pochybností. Nad hladinou sa začína zjavovať postava, ktorá prichádza k vám. Keď sa priblíži, vidíte, že ste to vy, ale úplne iná osoba. Vaše úspešné, magnetické ja. Tvár má vyrovnanú, oči žiaria charizmou a držanie tela je pevné a sebavedomé. Podávam ruku a keď sa jej dotknete, cítite, ako sa do vás vlieva energia, ktorá priťahuje ľudí, peniaze a príležitosti. Počujete hlas, ktorý hovorí: všetko, čo hľadáš, už máš v sebe. Stačí to žiť. Odteraz.
Teraz sa vydávate na cestu do budúcnosti. Predstavte si cestu, ktorá sa vinie cez rozkvitnutú lúku. Kráčate po nej s ľahkosťou a radosťou. Ste tam, o niekoľko mesiacov v budúcnosti. Vidíte seba. Kráčate po meste, oblečení upravené, s ľahkosťou a sebavedomím. Ľudia reagujú na vašu prítomnosť a dvere sa vám otvárajú. Vaše podnikanie prekvitá. Máte klientov, ktorí si vás vážia a chcú s vami pracovať. Peniaze prichádzajú prirodzene, ako odmena za vaše schopnosti a hodnotu, ktorú prinášate. Cítite sa zdravšie, silnejšie a mladšie. Každý deň vstávate s chuťou tvoriť. A vaša energia priťahuje správnych ľudí aj situácie. Toto je vaše magnetické ja. Osoba, ktorá vyžaruje neotrasiteľnú dôveru, silu a úspech. Ešte chvíľu sa pozerajte na tento obraz a nechajte ho preniknúť do každej bunky. Toto nie je vzdialený sen. Toto ste vy práve teraz. A každý váš krok od teraz bude z tohto obrazu vychádzať. Začínam počítať od 1 do 5. S každým číslom sa budete pomaly vracať do plného vedomia. 1. Začínate si uvedomovať svoje telo. 2. Cítite energiu prítomného okamihu. 3. Môžete pohnúť prstami na rukách a nohách. 4. Pomaly sa prebúdzate, svieži a plní novej sily. 5. Otvorte oči, úplne bdelí a plný odhodlania. Ďakujem vám, že ste dnes kráčali touto cestou. Dnešný obraz a pocit si vezmite so sebou do každého dňa. Nezabúdajte. Magnetické ja nie je niečo, čo musíte hľadať. Je to sila, ktorú ste dnes prebudili a zostane tu vždy, keď si na ňu spomeniete. Prajem vám, aby odteraz každý váš krok viedol k hojnosti, zdraviu a úspechu